maličké bývanie, byty s veľkolepým priestorovým riešením, prekvapujúco tichá lokalita, ako byť dedina v meste, dostatok parkovacích miest priamo pred vchodom, praktické pivničné priestory, obrovské terasy a rampa poskytujúca väčší pocit bezpečia a pohody aj pre rodiny s deťmi. Stavebná firma Hegedüš predstavuje svoj novúčký projekt. Prajeme im len to všetko najlepšie, keď sa rozhodnú pre nás, aby sa im tu darilo, aby sa mladé rodiny milovali a aby boli šťastní. Zavolajte a dohodnite si o priadku bytového domu.